Ja som samostatne hospodáriaci roľník, ktorý všetko, čo vymyslí, musí urobiť vlastnými rukami a zaplatiť z vlastnej kapsy. A vtedy špekulujem jak zlatnícky účet. Z dostupných zdrojov pre mňa bolo z technického riešenia najpriateľnejšie a najschodnejšie aplikovanie agrotechnických mostov. To znamená širokozáberových energetických nosičov, ktoré bezkontaktne obrábajú pôdu spôsobom, že sa pohybujú po vytvorených koľajových riadkoch a tým pádom zastavujú degradačné procesy pôde s hutňovaním a ďalšími vecami. Som modifikoval ten mostový nosič na radia tak, že jeden bod som upevnil a okolo neho sa otačalo a jak hovoril ten filozof, dajte mi pevný bod a ja pohnem do zeme guľou, tak ja som tak dal pevný bod do poľa a trošku som pohol s ekologickým pestovaním zeleniny v tom zmysle, že vďaka tejto koncepcii kruhového obrábania s pevne ukotveným mostovým nosičom nemusím mať žiadne technické zariadenie, ktoré by zabezpečovalo navigáciu stroja po ploche, lebo sa otáča okolo pevného bodu a je vystarané. Kinematickým spojením toho otáčavého pohybu ramena s lineárnym pohybom závesu na radia vzniká na ploche riadok v tvare špirály, kde tá medziriadková vzdialenosť sa rovná obvodu použitého reťazového kolesa s toleranciou presnosti navádzania rovnajúcej sa vôli reťazy na reťazovom kolese. Hovorím, Marina, vydrž, toto je len diamant zababraný od bláta, netreba nič brúsiť, len omieme, keď to nebude fungovať pri Bratislave, vymyslel som sprostosť, ktorá nemá význam. Polovicu zaplatili Japonci v rámci projektu s Arturom, čo sme robili, a na technické inovácie a na prevádzkovú a bezpečnú spoľahlivosť už bolo potrebné dať len polovicu, len 28 000 eur. Keď som dal tú požiadavku, zo tých 311 v prvom štádiu 8. Hej, a potom jeden rok, čo som bral, vyskúšali zeleninu, druhý rok ich bolo 12, a tretí rok sa prihlasili ďalšie, hovorím, ja vytváram skupinu, ale už je uzatvorená, VIP som ich nazýval, že veľmi intenzívne požadujúci, vedeli, čo chcú. A potom som hovoril, povyšujem kategóriu VIP, znamená veľmi intenzívne požadujúci plus veľmi intenzívne podporujúci, že aj dá peniaze. Ten systém, že kto když príde, ten v mele fungoval tak, že boli také, že prišli na začiatku, nikdy neviete, koľko nazberáte, nedá sa to 100% odhadnúť, jak lekárnické váhy, takže niektorým sa ušlo a niektorým nič. A prvý rok bol stav veci taký, že tí šikovní boli skoro vždy uspokojení a tí menej šikovní nedostali nič a ja som sa dostával do pozície, že mal som 4 veľmi spokojných a 30 riadne nasraných. Z jednej strany úhu som sa dostal až tu a tu majiteľ daroval mi tú pôdu, aj tá skupina, aj ten kontakt s ľuďmi vytvorilo, takže neviem, či to poslúži všetkým, ale v každom prípade tým, čo chcú, môžu prísť pozrieť a zhodnotiť, či by mi to vyhovalo a ideme do toho. Koľko druhov pôdu? Prakticky, aby som dodržal tú literu zákona, aj agronomickú nutnosť pre ekologickom pestovaní, kde je vylúčená aplikácia prostriedkov na reguláciu chorôb a škodcov. Prvá nutná podmienka po oživení biologickej aktivity pôdy je pestrý osevný postup. A ten pestrý osevný postup nutí pestovať maximálne široký okruh a v mojom prípade znamená celý sortiment 52 druhov zeleniny. Znova 3 nutnosti. Prvá je tá agronomická. Pestrý osevný postup z dôvodu zabezpečenia stability, úrodnosti pôdy, lebo ja tu investujem do rozvodu vody a elektriky. Ja v rámci osevného postupu nemôžem túto plochu opustiť a ísť na ďalšiu. Už keď tu začnem, tu už na 2000 rokov, keď to preženiem. A tým pádom musí ten pestrý osevný postup byť. Ten pestrý osevný postup v zelenine není problém. Zelenina je široké spektrum druhov, dá sa zostaviť, s tým, že Slovak je bandurkový, zemiakový a zemiaky sú čeľaď solanáce a čeľaď solanáce je aj paprika, aj paradajky, čo je ekonomicky pre mňa najvhodnejšia plodina. Tak v rámci osevného postupu tam vznikali kolízie zemiak, paradajka, paprika, ktorú sme vyriešili tým, že v hlubovinách je jak podcev, jak živý mulč použitá ďatelina plazivá a po skorých zemiakoch jak prerušovať osevného postupu facilia vračitolista. Takže ten široký sortiment je nutný z agronomického hľadiska. Široký sortiment je nutný aj z hľadiska diverzifikácie rizika s ohľadom na nepredvídateľnosť počasia. Pestujem na 200 hektárov uhorky nakladačky, príde blbý rok a skončil som jak baťa s drevakami. Keď pestujem celý sortiment, príde blbý rok, tá paradajky zhníjú na Phytophthora infestans, ale konečne je tak vlhko, že karfioli narastú. Takže ekonomické riziko je diverzifikované.
a aj spotrebiteľ chce, aby prídem na svoju farmu a nech mám všetko, čo v tejto sezóne normálne vyrastie. Nie, že šúri od Janka kapustu, Vielke od Ďuria melóny a lietam s bedničkou po celom okrese, bo mám záujem o biokvalitu.